Krásny dobrý večer vám želám pri televíznych obrazovkách z Karate tábora. Ako prvé sme si pre vás pripravili exkluzívny rozhovor s Rasťom. Ahoj Rasťo. Mal by som na teba pár otázok. Ako dlho existuje Karate tábor? Karate tábor funguje 4. rok. Prečo vznikol Karate tábor? Chceli sme, aby deti na sústredení, ktoré tu trénujú karate, mali aj trošku zábavu. Čiže aby to nebolo len o tréningoch, takže sme spojili tábor a karate. Tak vznikol karate tábor, čiže deti sa niečo naučia, aj si zasúťažia, zabavia sa a strávime pekný týždeň spolu. Ďakujem. A teraz, čo bola asi taká hlavná myšlienka karate tábora? V podstate to, čo som povedal, aby ten týždeň nebol pre deti len o tréningoch, ale aby sme sa spolu zabavili, aby sa stretla dobrá partia detí, vedúcich, animátorov, trénerov, aby sme tu zažili pekný týždeň. Ďakujem Rasťo za rozhovor a teraz predávam slovo do štúdia. Ďakujem aj ja. Vyspovedali sme aj našich karatistov a ich trénerov. Naši redaktori pripravili exkluzívny rozhovor s jedným z nich. Ajo, Lucka, mal by som na teba pár otázok. Ako často sa trénuje? Trénujeme 2-krát do dňa. Dobre. Ďakujem. Aký tvrdý je tréning? No, tak ten ráno štvrt na 8, ktorý máme, je myslím si, že tvrdý aj pre trénerov, ale tam sa snažíme decka naučiť niečo nové. A tento, ktorý máme o 9:30, tak vlastne ten je kondičný, čiže si myslím, že je pre decka náročnejší. Ďakujem. A čo si myslíte o karatistoch, akože o svojich učňoch? Alebo... Myslím si, že sa veľmi snažia, ale sú strašne leniví. Ďakujem. Čo sa trénuje na karate? Helena. Kata a Kumite. Čo si myslíte o tréneroch? Sú fajn. Ako sa vám tu páči? Veľmi pekne, je tu úžasne. Čo sa vám najviac páči? No asi to, že tu môžeme byť s kamošmi. Ako často sa trénuje? Trénuje sa veľmi často, trénuje sa 2 až 3 krát za deň. Aký tvrdý je tréning? Závisí od veku tých, ktorí trénujú. Tí mladší majú ľahšie tréningy a tí starší majú ťažšie tréningy a trénujú viacej. Čo si myslíte o svojich žiakoch? Niektorí sú veľmi dobrí športovci, sú veľmi šikovní, niektorí sú veľmi dobrí športovci a sú trošku leniví a niektorí sú slabší športovci. Čo vás motivovalo pri karate? Keď som bol malý, nevedel som sa biť. A preto som sa chcel naučiť biť. Keď som mal žltý opasok, som chcel skončiť, ale zistil som, že sa neviem ešte stále biť. Potom som získal až čierny opasok a som sa rozhodoval, či budem pokračovať alebo nie. A už ma to začalo baviť. Aké ste mali najväčšie úspechy v karate? Najväčšie úspechy v karate? To by bolo nadlho. Niekoľkonásobný majster Československa, niekoľkonásobný majster Slovenska, majster Európy klubových družstiev z Bratislavy 89, majster Európy v družstvách VKC, majster sveta vo VKC v jednotlivcoch, majster sveta vo VKC v družstvách a niekoľko raz sme vyhrali buď druhé alebo tretie miesto alebo prvé miesto na majstrovstvách Európy VKC. Najväčší úspech, čo si najviac cením, boli neoficiálne majstrovstvá na Okinave, tam som skončil 7. A čo vás na tom najviac bavilo? Bavím, že som sa naučil sebakontrole, disciplíne a potom ma baví hlavne teraz, že môžem tieto svoje skúsenosti, čo som sa naučil od svojho trénera, predávať ďalším deťom. A najväčšiu radosť mám, keď tie deti vyhrávajú a ten úžasný výraz tváre, keď vyhrajú a vidia, že tá práca, čo vykonali, tá ťažká práca na tréningu sa zúročila. Tak, aby sme vedeli, čo nás čaká, pripravili sme si prihľad aj počasie v ďalšej reportáži. Vítame vás pri počasí v karate tábore. Na celom území karate tábora bude jasno, niekde polojasno, niekde najskôr oblačno. V zatiahnutých oblastiach možno očakávať aj zrážky, niekde aj z oblohy môže niečo spadnúť. Preto pozor na balkóny a lustre. Bude fúkať juhozápadný vietor rýchlosťou 5 metrov za sekundu,
Taktiež začne obdobie sťahovania ťažných vtákov, tak pozor na okolie, môže vám prileteť nejaká tá facka. Zostaňte preto tieto dni radšej zalezení na záchode, tam žiadne nebezpečenstvo nehrozí. No, maximálne by ste sa mohli nešťastnou náhodou spláchnuť. V noci očakávame hustú hmlu, ktorá sa bude dať aj miestami krájať. Tma možno ustúpi nad ránom, s najväčšou pravdepodobnosťou začne deň a slnko vylezie na oblohu. Kto by nevedel, to je to žlté kolečko, čo svieti občas nad hlavami širokej verejnosti. Čo tu robia tie tenisky? Kázia mi záber. To je z počasia všetko. Predávam slovo do štúdia. A ako posledné sme si pre vás pripravili zaujímavosti z karate tábora. Poďme sa na to pozrieť. Dobre, takže vítame tu v našej karate smotánke vedúceho Rastia, ktorému by sme položili pár otázok. Takže vítam ťa tu, Rastio. Ďakujem a ja vás vítam. Takže prvú otázku ti položí Majka. Takže ahoj Rasti, chceli by sme vedieť, a aj desiek sme sa pýtali a chceli by vedieť, že odkiaľ berieš inšpirácie na tohto ročný tábor napríklad? Skade sa vzali? Inšpirácie pochádzajú od detí, čiže decka sú taký hnací motor, ktorý nás všetkých ženú dopredu. Deti nám dávajú nápady svojím spôsobom, deti nám dávajú chuť, deti nám dávajú proste všetko to, čo tu robíme a že tu chceme byť. Takže v podstate ten hlavný zdroj, aj dôvod, prečo toto robíme, sú decka. Výborne, výborne. Ďalšia otázočka, ktorá príde vlastne až na koniec, by mala byť, že... Dobre, akej farby budú budúcoročné trička? Dobrá otázka. Ak všetko vidie ako má, tak budúcoročné trička budú veľmi bledučko, krásne modré. Takže dáme ako tyrkysovú farbu. Také nebesa, také letné. Nebesa, letné nebesa budú budúci rok na nás visieť. A ešte by sme chceli vedieť, že predsa len už máš svoj vek, dve deti. Veď toto. Skade bereš tú silu? No, sila opäť prichádza od detí. Pokiaľ decka budú mať záujem, decka budú chcieť, ak sa budete hlásiť do karate tábora, tak to určite spravíme, pretože všetko to závisí od detí. Naša reklama jediná, ktorú máme, sú deti. Nie sme zverejní na žiadnej stránke, ani svoju stránku nemáme, proste decka sa hlásia, pokiaľ sa nahlásia, tak spravíme karate tábor. Ak ich to prestane baviť, nebudú chcieť, tak bude dovolenka. Výborne, veľmi pekne ti ďakujeme. A ja by som mal ešte pár otázok, vlastne aká bola tá prvotná myšlienka karate táboru a vlastne koľko sa už ty snažíš o to, aby toto fungovalo tak, ako vidíme tuto, ako to funguje? No, v podstate ja som s týmto celým začal už od útleho detstva, kedy som začal chodiť do táborov ako dieťa. Niekoľkokrát teda do roka som chodil do detských táborov a veľmi sa mi páčil prístup, ktorý teda vtedy fungoval od vedúcich, akým spôsobom sa k nám správali. Doba sa trošku zmenila, čiže dnes už prišla éra elektroniky, mobilov, tabletov, Wi-Fi a proste všetky tieto elektronické záležitosti nás ovplyvňujú. A chceme, teda ten cieľ je ukázať deťom, že sa dá aj bez tohoto fungovať, že tu vieme fungovať s vedúcimi, proste s ľuďmi, ktorí majú záujem sa venovať deťom, že sme v prírode a že teda táto elektronika tu je v svojím spôsobom tabu. Čiže snažíme sa odozdávať to dobré, čo sme mali vtedy, keď tieto výmoženosti neboli. Chceme to deťom ukázať dnes, v dnešnej dobe. Myslím si, že tie roky sa nám to darí. Ono, ten karate tábor prešiel niekoľkými fázami. Robili sme len tábory. Potom som sa spoznal so svojou manželkou, ktorá teda učí deti karate. A spojili sme sústredenie. Výborne. Máme tu hneď už deti, ktoré niečo chcú vedieť. Na stráži sa vymeníte za chvíľočku. Takže by som pokračoval. Tak manželka teda robila sústredenie a spojili sme príjemné s užitočným, čiže deti, ktoré sú tu ako karatisti v karate tábore, tak aj trénujú, ale samozrejme majú aj dostatočne veľa oddychu, zábavy. Čiže toto je v podstate taký ten motív deti aj zabaviť, aj naučiť, aby tie prázdne neboli len o učení. A v tom karate tábore vlastne čo všetko ich môže stretnúť, nejaká tá nosná myšlienka, ten ich program, čo tu vlastne tie decka môžu zažiť a takéto nejaké veci, o tom nám ešte porozprávaš niečo? Nosná myšlienka je v podstate utužiť kolektív 150 ľudí, pretože toľko nás tu všetkých dokopy je deti, vedúci, animátori, tréneri. Každý sme z iného súdka, čiže naučiť sa vychádzať medzi sebou, naučiť sa byť kamarátom v dnešnej dobe.
a myslím si, že toto poslanie sa darí, pretože karate tábor ako karate tábor funguje v týchto priestoroch už 4. rok, ale my ten tábor robíme už minimálne 12. rok, čiže karate tábor má svoju históriu. Chodili sme do zahraničia dlhé roky, ale momentálne tých detí je taký počet, že nevieme si dovoliť zobrať 3 autobusy a ísť niekde do Talianska, do Chorvátska s tým programom a s tým nasadením, takže preto ostávame na Slovensku, v našich krásnych horách, v prostredí, ktoré je nám blízke a myslím si, že tým deťom sa to páči. Ďakujeme Rastíkovi rozhovor a my sa s vami lúčime z našej karate smotánky s Majkou a Dadom. Tak a to už je všetko z našich televíznych novín karate tábora. To je pre ne všetko a ja sa s vami lúčim. Ide jedna mucha okolo druhej a druhá okolo pol tretej. Pláva kapor v mede a vraví, to je husté. Okolo muža skočia dva traja kriminálnici a hovoria mu, daj sem všetky peniaze a doklady. Muž hovorí, ovládam kung fu, karate a jiu-jitsu. Úplníci sa naplašia a už keď bežia, tak muž hovorí ešte pár ďalších japonských slov. Letia dve stíhačky vedľa seba, jedna nestíha. Idú deti na výlet Idú deti na výlet a detko im, taký detko starý im vraví, sedí na sedačke a vraví im. Pri tomto pamätníku som dostal guličkou medzi lopatky, alebo lopatkami medzi guličky. Ja už nepamätám. To bude štípať ešte. Krásny dobrý deň vám vrajeme z karate tábora. Krásne dobrý deň vám prajem všetkým televíznym divákom z karate tábora. Dnes sme si... To tam není. To nedá na úm. Daj mi to na sekundičku, dvakrát si to steknem. Krásny dobrý deň večer vám prajem pri televíznym... Prečo sa moderátor? Ešte tie otázky, aké tam boli. Ja už to mám, neboj sa. Ale ja musím. Hej. Opýtaj sa na vytrvalosť. Dobre, tak čím začneme? Akože hovadiny nejaké na mňa máte, hej? Ale také, akože... Celkom seriózne hovadiny. Takže celkom seriózne. Takže vítame tu v našej karate smotánke vedúceho Rastia. Ahoj Rastík. Ahojte. Mali by sme na teba pár takých maličkých otázok, na ktoré by si nám mohol odpovedať, takže prvú otázku ti položí Majka. Takže Rastík, Zlatičko, dlho sme sa nevideli, že chcela by som vedieť, že skade si bral inšpirácie na tohto ročný tábor, lebo zatiaľ akože, no, je top. Počka. Majka, z tejto ľavej pety. Ale no zase, nebuďme vtipní až tak. Nie, tak poviem pravdu, bolo to z pravej pety. Dobre, okej, okay, berieme. Takže rastikové inšpirácie pochádzajú z piet, z pety. Počkaj, to je s prehlasami, Ja neviem. To nevadí. A Rastík, povedz nám vlastne, ako dlho vlastne už pracuješ v karate tábore, alebo vedieš karate tábore, alebo snažíš sa túto myšlienku rozvíjať ďalej? No, ak mám seriózne teda odpovedať, tak dajme to ešte raz, keď to chcete seriózne. Dobre. Lebo akože som bral, že žúvačka... Ricky Martin, noha blue español.